už to ide. Vítajte pri sledovaní mimoriadnych prvých novín. Ako sme vás už v našom vysielaní informovali, v minulých dňoch v istom slovenskom mestečku prepukla epidémia, ktorej pôvod sa doteraz nevysvetlil. Na mieste je už v tejto chvíli náš reportér Peter Petrus. Ahoj Peter, aká je momentálne situácia? Nám sa podarilo preniknúť priamo do epicentra tejto strašnej nákazy, ale nebude nás dnes informovať tradičná policajná hovorkyňa pani Scarlett Balážiková, ale nový hovorca, pán nadporučík František Boborovský. Základná otázka, prosím vás pekne, už vraj sú nejaké obete na životoch? Aké obete? To ste vy bulvár toto, že? Bulvár, hneď obete by ste chceli, že? Že zabila dieťa sekerov, alebo... Vyšťala sa na diplomatickom večierku vo foajeri do kochlika, čo vyšťala? Vysrala, to by sa vám páčilo. Prosím vás, ale našu mravčiu policajnú prácu, kto ocení? Nikto neocení. Upokojte sa, prosím vás, pán nadporučík, toto by si vaša kolegynka Balážiková nikdy nedovolila. Dobre, obete teda nie sú, ale ja mám informácie, že vraj už každý tretí obyvateľ tohto mestečka je nejakým spôsobom zasiahnutý. Počkaj, je to pravda? Počkaj, to už ideme? Tak ja sa musím rozsvičiť, ak to mi musíš povedať, že už ideme, no. 333 stříbrných přepelek preletelo přes... Počkajte, přepelek, to myslíte ako H5N1? Čo je to H5N1? To je nejaký bojový plyn? No H5N1, inými slovami, vtáčia chrípka. Vtáčia chrípka? No. Áno, to bude to. Viete, čo to bude? Vtáčia chrípka? Áno, a teraz, keď si nad tým tak pouvažujem, ja už viem aj zdroj nákazy. Zdroj nákazy bude Šaňov Kanárik. Ja som ti vravel, že to nemáš na tú stanicu nosiť. Ja som ti to vravel. Viete, Šanko, to je náš kolega, on je úplný debil. To je debil. Šaňo je jeden vážny debil. No, ja síce neviem, kto je Šaňo debil a už vôbec netuším, kto je ten Kanárik, ale situácia zrejme bude vážna, keď polícia takto v šifrách sa vyjadruje. Toľko som teda zistil doteraz. Ako náhle budeme vedieť niečo nové, tak sa samozrejme ešte z miesta epicentra prihlásime. Počkaj, to je ešte... Pán nadporučík. ...je koniec. No počkajte. Ja chcem ešte pozdraviť našeho šéfa Maroša Naďa. Šéfko, zdravím vás. Dobre, že? Buďte môžem to normálne robiť, nie toto. Že, šéfko? Zdravím. Šéfe, čo je? Tak toto bolo horšie ako ruženky na šparga.